Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď Ježiš skončil všetky svoje slová, ľudu, ktorý ho počúval, vošiel do Kafarnauma. Tam mal istý stotník sluhu, ktorého si veľmi cenil, a ten bol na smrť chorý. Keď sa stotník dopočul o Ježišovi, poslal k nemu židovský starší s prosbou, aby prišiel a sluhu mu uzdravil. Oni prišli k Ježišovi a naliehavo ho prosili: zaslúži si, aby si mu to urobil, lebo miluje náš národ, aj synagógu nám postavil. Ježiš teda išiel s nimi. A keď už nebol ďaleko od domu, stotník poslal k nemu priateľov s odkazom: Pane, neunúvaj sa, lebo nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Preto som sa ani nepokladal za hodného ísť k tebe. Ale povedz slovo a môj sluha ozdravie. Veď aj ja som človek podriadený vrchnosti a mám pod sebou vojakov. Ak da ktorému poviem choď, ide, inému poď sem, tak príde a svojmu sluhovi urob toto, on to urobí. Keď to Ježiš počul, zadivil sa mu, obrátil sa a zástupom, čo ho sprevádzali, povedal: hovorím vám, takú vieru som nenašiel ani v Izraeli. A keď sa poslovia vrátili domov, sluhu našli zdravého. Počuli sme slova Pánovo. Drahí bratia, sestry, dnes by som tak trošku netradične v kázni teda odpovedal na otázky alebo podnety, keďže neviem, od koho boli. A snáď sú tu tí, ktorí podali tie podnety, alebo môžu sa ma ešte dodatočne spýtať. Tak prvý by bol, a budem teda hovoriť skôr o princípoch, aby sme mali takéto hĺbšie povedomie za tým všetkým, ako aj mnohé krásne princípy opisuje apoštol Pavol vo svojich listoch. Aj dneska vlastne zobrazuje mnohé pekné princípy a správny spôsob využívania svojej moci a ako takej piety samotný stotník. Tak prvá otázka je, že či je Harry Potter protikresťanský, na čo sa mi ťažko odpovedá, lebo som to nečítal, ani nevidel, ani jeden diel. Takže ťažko sa mi odpovedá na tú otázku, ale popravde nie som až tak veľký fanúšik týchto ság, kde sú čarodejníci, upíry a podobné sféry, lebo mnohokrát je za tým nerezť, ktorá sa volá zvedavosť, a mnohokrát to vedie k horším veciam. Je pravda, že údajne sú tam mnohé čnosti vyobrazené a sú tam aj chyby, že sa tam ospravedlňuje klamanie v dosiahnutie dobrého nejakého cieľa. Tak samozrejme to my neuznávame, nemôžeme vykonať nič zlé na dosiahnutie dobra za žiadnych okolností, len treba vyzvedieť, pochopiť, že čo je dobré a čo je zlé. Takže, ale neviem na toto odpovedať, ale viem, že mnohé dnešné populárne veci nie sú celkom dobré a čisté, ako mnohí považujú, ako Máša a Míša. Nie je dobrá rozprávka, lebo neukazuje na žiadne posolstvo. Skôr je to o nejakom chaose pre zábavu, ale vlastne nikam to nevedie. Takže k tomuto sa osobne až tak neviem vyjadriť. Viac by som odporúčal možno osvedčených kresťanských autorov, ako je Tolkien alebo C.S. Lewis. Ako vieme, že Biblia je pravá? No tak to môže byť otázka, že či ten text, ktorý teraz máme, či sedí s tým, čo napríklad 2000 aj viac rokov, alebo niečo menej ako 2000 rokov ľudia napísali. Našťastie Sväté písmo bolo a je jednou z kníh, ktorá je možno najviackrát prepisovaná v rôznych vlastne tých oblastiach alebo tých stáročiach. Žiadna kniha staroveka nebola toľko razy, toľkokrát prepisovaná, ani augustové spisy, ani spisy od rôznych filozofov, historikov,
neboli toľkokrát prepisované z rôznych strán ako Sväté písmo. Čiže málo kto spochybňuje napríklad Platóna, Aristotela alebo týchto starovekých autorov, ale Sväté písmo sa snažia spochybniť. Ale veľkým archeologickým objavom napríklad bol aj zvitky z Qumránu a tie vlastne máme z obdobia po druhej svetovej vojny. A tieto zvitky vlastne našli sa tam texty z prvého storočia, napríklad Izaiáša a mnohých iných starozákonných kníh, teda z čias pána Ježiša. A zistilo sa, že ten Izaiáš, ktorého máme teraz, je prakticky ten istý, čo bol tam z prvého storočia. Takže to bol veľmi významný objav, lebo dovtedy sme mali zvitky najstaršie, alebo spisy najstaršie z prvého tisícročia približne, alebo z roku 900 niečo. Čiže mnohí to chceli tak spochybniť, že či je to pravdivé, lebo nič staršie sme nemali zo starého zákona. Z nového zákona máme aj staršie a tie boli veľmi prepisované, ale či je tá pravdivosť tých príbehov, napríklad sa preukázalo, že Mojžiš, keď putoval, alebo čo sa opisuje putovaním púšťou, ako išli, tak veľmi pekne to vyobrazuje, že podobne putovali, alebo taký ten spôsob cestovania mali aj Egyptania, keď išli dobiť nejakú krajinu. Podobnú konšteláciu mali, ako putovali potom samotní Izraeliti púšťou, čo bolo tiež takým tiahnutým. A vlastne to preukazuje, že asi boli teda v Egypte z nejaký ten čas a spoznali, ako to tam funguje, a potom vlastne išli z Egypta do zasnúbenej zeme. Mnohé veci môžu byť aj obrazne vyjadrené, niektoré knihy nemusia byť priamo historické, ale to nevadí, lebo chcú ponúknuť iným spôsobom pravdu, ako je napríklad kniha Judit, ktorá si v niektorých veciach protirečí s inými knihami, ale v podstate vyjadruje inú pravdu. Nie vždy sa tam opisuje historická pravda, niekedy poetickým spôsobom sa chce niečo vyjadriť, niekedy iným spôsobom. Čiže ten žáner, musíme pochopiť, že keď niekto píše rozprávku, porekadla a podobne, tak nezameriava sa na historické fakty, ale na niečo iné. A či je Sväté písmo pravdivé, tak v podstate nám mnohokrát v tej symbolike vlastne nás učí, že vlastne aký je v skutočnosti ten svet. Len my už nevždy vieme tak čítať ten zmysel daných čias. Mnohokrát nevieme celkom, ako to bolo v tom období, ako sa žilo v Oriente vyše 2,5 tisíca rokov dozadu alebo 2000 rokov dozadu. Čiže ťažko nám je niekedy mnohé veci pochopiť. Apoštol Pavol napríklad hovorí, že muži na bohoslužba, alebo muži nech nemajú dlhé vlasy a nech nemajú ako ženy na bohoslužbách, lebo v tom čase to bolo symbolom toho, dlhé vlasy rozpustené boli symbolom plodnosti, boli symbolom toho, že sú teda dostupní pre iných, napríklad ženy, ktoré boli na verejnosti, tak znamenali, že boli slobodné a že sa tak trochu ponúkali aj v rámci určitých niecelkom kresťanských služieb. Preto to vlastne nemali takto nosiť ženy na bohoslužbách. A to isté vlastne robili muži, že sa ponúkajú pre mužov. Takže toto by niečo nemalo patriť a jednoducho, možno, že si povieme, čo to tam apoštol Pavol na čo opisuje, alebo prečo má niekto závoj, niekto nemá. To sa dotknú vlastne v ďalšej otázke, že kedy si ten symbol krásne niečo vyjadroval, že keď sa nosil závoj vo svätej omši ženami, tak vlastne chceli sa skryť svoju krásu pre pána, ako napríklad panna Mária, že jej sa chceli pripodobniť. Pričom keď mali biely závoj, znamenalo to, že sú slobodné, keď mali čierny závoj, znamenalo to, že už sú v manželstve, že už v podstate, alebo že sú zasvetené panny, čiže malo to hlboký aj duchovný zmysel. Dneska už sa mnohé symboly nechápu. Kedysi muž nosil kravatu vtedy, keď bol už v manželstve, že už mal nejakú dokonalosť. Podobne kedysi nosili prsten vtedy,
to bolo znakom nejakej dokonalosti. Napríklad, že sú v manželstve, že je niekto biskupom, ale tou formou dokonalosti neznamená, že je dôstojnejší ako niekto iný. Nie. Má nejaký úrad, ktorý sám o sebe vyjadruje dokonalosť. Ale všetci sú si rovní čo do dôstojnosti. Nevyjadruje to svetosť človeka, ale jednoducho úrad. A podľa toho preukazujeme aj úctu, preukazujeme vonkajšie prejavy, podávanie rúk, o tom hovorí vlastne činnosť dekorum. Ale prečo je ešte Sväté písmo pravdivé? Tak osvedčila sa v živote a najdôležitejší bod celého Svätého písma je vzkriesenie. No a o tom, že je pravdivé, o tom možno niekedy inokedy, už na Veľkú noc som o tom spomínal, aké dôkazy nasvedčujú, že skriesenie nastalo, ale dneska vidíme mnohé zázraky, ako je, že zomrú niektoré osoby a ich telo zostane neporušené. A to pomôže aj k určitému blahorečeniu, svetorečeniu, čo odkazuje na vzkriesenie mŕtvych. Takže dalo by sa veľa o pravdivosti hovoriť vo Svätom písme, ale verte mi, že je pravdivé, ale to sa dá ešte ďalej o tom diskutovať. Prečo kňazi už nenosia biret? Na prvý pohľad jednoduchá otázka, tiež veľmi som to neštudoval, nezaujímal sa až tak o túto otázku, ale tu by som upozornil na princíp a na činnosť dekorum. Je to činnosť, bežne ju prekladáme ako slušnosť a učí nás o tom, alebo je to schopnosť vystupovať navonok vzhľadom na okolnosti a stav. Čiže keď idem do kostola, nedám si tepláky, keď idem na oplák pracovať niekomu na brigádu, nedám si smoking, keď idem za biskupom, nebudem mu tykať, keď nebudem mu podávať ruku, ale počkám. Jednoducho vystupujem vzhľadom na situáciu. Napríklad, keď idete ku kráľovnej, tak nemôžete mať odhalené kolena ani ramena, preto pozbudzujem k slušnému obliekaniu do kostola, lebo tu je niekto viac ako nejaká kráľovna. A jednoducho, toto je vec, ktorá sa žiaľ už nechápe, ako som spomenul, že môže si dať niekto biret, môže si dať niekto nejaký odev, ale už málo kto pochopí tomu odevu a tomu symbolu. Lebo tým symbolom už dneska nerozumieme, že zelený biret znamenal pre právnikov, že ružový, povedzme, bola nejaká spolupráca s biskupom, nejaký aulista, červený biret, že môže byť niekto blízky kardinálovi s tým čiernym, čierny biret. Väčšinou malo sa to nosiť len na liturgické úkony, čiže keď kňaz ide pochovávať, nemalo by sa to nosiť, keď kňaz ide na poštu. Ale to už sú detaily, ktoré ani ja sám veľmi nepoznám, lebo viem, že niektoré odevy môžu niekoho pohoršiť, aj keď by nemali, lebo nemôžeme súdiť na základe obalu druhého človeka, ak navonok konkrétne nič zle nerobí. Ak máme dostatok informácií, vieme posúdiť vonkajšie konanie človeka, ale musíme mať dostatok informácií. Ale nikdy nemôžeme posúdiť úmysel toho človeka. To je veľmi dôležité. A on sa tak oblieka, lebo si myslí, že je velebný pán, alebo že je takýto. Alebo mňa sa niekedy pýtali, že a ty si dávaš reverendu, aby si mal nejaké výhody, privilégia a čakáš, že ti babičky budú nosiť dobroty a neviem čo. Ja som není dobrý veľmi v tom príjmaní darčekov, ja sa za to ospravedlňujem. A niekedy aj kvôli tomu, že no jednoducho nedávam si reverendu, lebo čakám, že ma niekto kvôli tomu bude mať vo vedomí, že som dôstojnejší, ako keď ju nemám. To je už trošku posudzovanie z tých druhých, úmysel je tam iný. Že sa chcem obliekať a vystupovať jednoducho, kým som. Mňa osobne skôr mrzí, že keď nejaký kňaz vydá knihu a vzadu, keď si pozriete fotku, že tam je v kravate alebo že tam je v bežnej košeli. Veď ak mnohokrát príde do štúdia nejaký človek, tak je aj je vojak, tak je tam oblečený pekne v uniforme. Nebude mi vadiť, keď doktor bude vo svojej práci v plášti a bude mať biely plášť a bude jednoducho oblečie sa, ako má vzhľadom na svoje povolanie, poslanie, zamestnanie. No a teda ja chcem byť kňazom,
aj mimo liturgie. Tak preto jednoducho si myslím, že je vhodné mať reverendu, dokonca ešte vhodnejšie ako možno rímsku košelu a nohavice, z toho dôvodu, že viacej zakrýva tú osobu. Nie som veľmi zástanca toho, aby napríklad reholné sestry skracovali sukne, odkladali čepce, lebo môže to skôr viesť k tomu, že sa potom stratí tá podstata. Že to má symbolizovať, skryť svoju krásu pre Krista, môjho ženícha. Že to, no jednoducho, vedieť čítať, vyznať sa v týchto veciach. Je pravda, že niektoré veci sú nepohodlnejšie, ale niektoré veci sú vhodnejšie a nemali by sme len na pohodlie pozerať. Ale to je znova, že pokiaľ nechápeme čnostiam, ako je pieta, dekorum, čo to znamená dokonalosť, dôstojnosť, čo to znamená tolerancia. Toto sú také základné veci, že už potom sa ťažko pochopí alebo posudzuje niekedy vonkajší obal a nemal by. No a tu je otázka, že či môže byť aj birmovný patrón blahoslavený alebo musí byť svätý, stačí blahoslavený. No a či sa budú preberať konkrétne jednotlivé čnosti v katechézach, áno, budú, aj keď som dneska niektoré spomenul, tak budeme potom tie ďalšie týždne. Rád by som začal čnosťou miernosti. No a prečo som sa rozhodol stať kňazom, tak to už určite nebudem spomínať, možno, že niekedy osobne, ale takto zatiaľ nie. Tak učme sa tie princípy, snažme sa pochopiť, čo je tým hlbším, aby sme vedeli to dozdať a možno aj kvôli tomu, aby sme porozumeli samotnému Svätému písmu. Niekedy tie udalosti v Pavlových listoch možno, že nechápeme len kvôli tomu, že nevieme ten kontext, tak dobre si čítať tieto kontexty a snažiť sa to aplikovať do súčasného života, lebo tie isté problémy prežívame aj teraz. Amen.